V tomto vydaní magazínu vám premiérovo prinášame novú rubriku, ktorú pripravujeme v spolupráci s reštauráciou Olive Tree hotela Double Tree by Hilton a v ktorej vám osobnosti Košického divadla ukážu, ako im to svedčí v kuchyni s vareškou. Prvý, kto nabral odvahu a ukáže vám, ako pripravuje špecialitu z ryby, je herec Michal Šoltés. Takže ahojte všetci priaznivci divadla. Vieme, že táto relácia je prevažne o divadle, ale tak trošku si tak odbočíme. Chceli sme sa pokúsiť vám všetkým ukázať, ako my s Pepom, šéf-kuchárom tu Hiltonu, vieme uvariť chutné jedlo, mojou pomocou samozrejme. Môžeme ísť hneď na to, si myslím. Budeme robiť morského vlka, čo je ryba, vlk medzi rybami. Je to tak, my si pripravíme vlka dneska jednoducho na masle s troškou olivového oleja. Úplne easy, bez kosti. A hneď tomu si pravíme tradičné slovenské pyrohy. Budú trošku s pohánkou alebo špaldovou múkou. Plnené práve mesom. Pyrohy, ako ich poznáme. No, viac menej. Zo zemiakového cesta. Zemiakové cesto a k tomu ešte takú ľahkú prílohu, bude to zemiakové ragu s čerstvou zeleninou. Myslím si, že toto ragu je úplne geniálna príloha, ktorá vie krásne kopírovať sezónu. My dneska chceme dať na tanier to najlepšie, čo máme, a to je práve morský vlk. Je najčerstvejšia ryba, ktorú máme. Je krásna červená znútra. Má krásne tuhé mäso, myslím si, že je fajn. Potrebujeme k tomu ešte múku, vajíčko, zemiaky na pyrohy. Toto by bol pyroh v kombinácii s domácim crème fraîche. Robíme to tak, že si zmiešame v istom pomere smotanu 33% s acidofilným mliekom a necháme to skvasiť. Aktuálne je jar, pár dní, tak máme tu jarný hrášok, zelenú fazulku, k tomu ešte trošku špenát. Celé to budeme variť v kombinácii samozrejme s maslom a olivovým olejom extra panenským. A čo ešte použijeme je krásna živá soľ. Živá preto, lebo je to morská soľ a má zachované všetky stopové prvky. Ako prvé si nasprávame nejaký. Pripravíme si cesto, ktoré potrebuje takú malú chvíľku odležať. Strúhatko. Zemiaky. Tak. Fajn. A ja medzi tým sa pustím do toho vlčka teda. Áno, ja ťa budem tam očkom sledovať, lebo fakt filetovanie ma zaujíma. Ľudne jak doma. Tak ja to robím takto. Robíš to krásne. Tak. Come italiano. Si. Esto je žltko. Dáme tam polohrubú múku a potom špaldovú. Maličko osolíme ušľachtilou solou. Tak. Ktorý si pomúčim. Ktorý si pomúčiš. Tak. Takto krásne spracovať také cestičko. Mňa tu ešte čaká u morského vlka vybrať vlastne kostičky, ktoré kopírujú ako keby bočnú čiaru. A my potrebujeme do tej plnky dať mäso, ale určite budeme používať mäso, ktoré je menej ušľachtilé. Čiže preto vlastne zrežeme pupok. Dobre, myslím si, Mišo, že môžeme to cesto zabaliť do fólie. Stačí. Ide vlastne o to, aby to cesto neoschlo, neochorelo. Jasne. Neochorelo. Cesto nám leží, to je fajn. Píro. Tu nás máme tie šľachtilé časti. Tá čerstvá ryba je už šľachtilá celá. Trošičku soli. Si mohol seknúť túto vňaťku. Dobre. Trošku. Tak. Túto šalotku si necháme do zemiakového ragu. Áno. To je taká hrubšia. Ja som ukázal trošku jemnejšie. Dáme trošku crème fraîche a potrebujeme už učistiť zemiaky a nakrájať na kocky. Áno, na to ragu. Viac menej robiť na minútku, to ešte má chvíľu času. Čiže máme cesto, teraz ho potrebujeme rozválkať. Akorát. Užijeme akési vykrajovátko. Relatívne rovnomerne.
potrebujeme naplniť ten pyroch. Potom potrebujeme tak trošku keby natrieť, pomokriť jednu časť. Začneme nejako z kraja. Takto krásne bohato plnený pyroh. My by sme dneska chceli urobiť to, aby sme rovno z tej vody, tie hotové pyrohy pridali k ragu. Tam ich celé omastili tým takým maslovým žle. A vlastne mu položili to na tanier a na váš príde ryba. A hneď podávali. 3, 2, 1. Počkaj, musím pozerať, ako to robíš. Aha. Mám. Nemáš. Dobre, máme nakrájané. Keďže sme to robili pekne, rýchlo a čisto, nebudeme umývať. Nie. Ten škrob, ktorý je na tom zemiakovom ešte, robí trošku práce a dá chuť. Potrebujeme nakrájať takéto kocky, pozri. Úplne jednoduché. Jasne. Dobre, máme zeleninu, máme zemiaky, máme relatívne všetko, môžeme ísť na to. Dobre, ja začnem robiť rágu a ty medzi tým môžeš robiť rybu. A ja zatiaľ robím tu také relatívne rýchle rágu, my ho v kuchyni robíme na minútku stále. Máme trošku maslo. Mám tu tvoju šalotku, úplne iba ľahúčko s pením. Tá šalotka oproti cibuli je lepšia v tom, že je taká trošku jemnejšia, lahodnejšia. Dáme zemiaky a zase trošku soli, štipku, trošku zarestujem. Tá pánvica by mala byť teplá už. Tam si dáme kvapku. A tak. Keď priložíme rybu, treba aj trošku podržať, aby sa nám neskrútila tá koža. Ona asi po nejakých 10 sekundách sa nám pekne prispôsobí tej panvici. Teraz to pridáme ten zvyšok, vlastne hrášok a fazulku. Dáme paradajky. Môžeme pretočiť s pyrohami. Premiešame, celé to pospájame. Dobre, čiže máme tu ragu. Super. Mišo? Bravo. Kalab dolu. Maestro. Bravo. Máme za sebou úspešné, si myslím, varenie. Toto menu nájdeme. Svojskú a našu kombináciu, teraz už autorskú, môžeme nájsť u nás menu na budúci týždeň, vo večernom menu, tam určite nájdete. Ako špecialitu šéf-kuchára. Ja ešte pôjdem dať ochutnať svojim kolegom to, čo sme spolu navarili. No, takže kým my makáme, tak Miško nám varil. Mohli ste aj viac doniesť. No, tak čo chutí? Perfektne. No, Miško, kedy nás pozveš na obed? Ježiškorište. No tak dobrého vlka v živote nejedol. To sa ani s mojím vlkom sa to nedá porovnať. No všetko je to vynikajúce. Fantázia, myšinko. Som nevedel, že Mišo je taký kuchár, tak ja si to dáme z tohto riadneho. Tak ja tak dobre variť neviem. Dobrú chuť.